Takže dobrý večer, pekný večer ešte raz. Vítam vás na ďalšej online prednáške. Chcel by som privítať Jakuba Chudého, ktorý súhlasil s tým a pripravil prednášku tentokrát na tému Core a stabilita. Chceli by sme to urobiť tak, aby ste potom vedeli použiť aj materiál, respektíve aby ste videli aj cvičenie a potom dostanete aj materiál a ten môžete potom poslať svojim hráčom, hráčkám a tým pádom budú vidieť, alebo respektíve budú mať ďalšiu nejakú tréningovú jednotku na doma. Aj to bude prispôsobené na to, že aké máme podmienky, že nemôžeme trénovať telocvičím, bohužiaľ, uvidíme, dokedy to bude. Snáď čím skôr sa v telocvičiach uvidíme, takže zatiaľ takto. Takže myslím si, že predstavovať Jakuba netreba, ale predsa len by som predstavil, takže Jakub Chudý je osobný tréner, kondičný tréner, pracuje s rôznymi hráčmi, reprezentantami slovenskými, nielen v basketbale. Pracoval ako kondičný tréner Interi Bratislava a momentálne, okrem toho, že sa venuje individuálne hráčom, tak je aj kondičným trénerom slovenskej reprezentácie mužov. Takže, Jakub, dávam ti slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vítam vás tu všetkých, trénerov aj športovcov. Takže dnes na téma máme core systém a stabilita. Budem sa vám snažiť povedať, povedzme tak, že v rýchlosti nejakú teóriu ohľadom toho, čo ten core systém je, na čo si dávať pri tréningu toho stredu tela pozor a následne si ukážeme cvičenia a tak som vám to trošku aj zoradil do takej tréningovej jednotky. Keď chcete tú tréningovú jednotku zamerať na toto, tak možno nejak takto by to mohlo vyzerať, ako vám potom ukážem. Ak dovolíte, ja začnem zdieľať moju obrazovku, čiže začnem takou prezentáciou, kde vám to v podstate tak trošku priblížim. Verím teda, že ma dobre počujete, že všetci teraz vidíte to, čo vidieť máte. Čiže ideme na to. Core systém a stabilita. Čo to teda je, alebo respektíve, počkajte, pardon, ešte mi moc nejde preadzovať slajdy. A už je to všetko v poriadku. Dobre, takže cieľom funkčného tréningu alebo funkčného silového tréningu, ale v podstate aj každého tréningu by mal byť v prvom rade funkčný pohyb. Funkčný pohyb pre nás znamená ovládnutie nejakých základných pohybových vzorov, čím môžeme rozumieť povedzme správny dýchový stereotyp, výpad, drep, mŕtvý ťah, stoj na jednej nohe, predklon a tak ďalej. Tam si môžeme predstaviť rôzne pohyby. Nepredstavujeme si ešte tie špecifické pohyby, čo sú nejaké športové zručnosti, ale predstavujeme si stále ten základný pohyb. Dôležitým aspektom týchto základných pohybových vzoroch, ale aj pri v podstate pri všetkom, je držanie tela a postúra. Na túto časť, na tú prvú, na ten funkčný pohyb a pohybové vzory sa budeme zameriavať dneska. Bude to teda o tom, trošku o tom strede tela, bude to o základnom pohybovom vzore, bude ich tam niekoľko, nebudú tam všetky. Ďalej na ten funkčný pohyb veľmi úzko nadväzuje funkčný výkon. To znamená, že už keď máme osvojené nejaké pohybové návyky, už vieme vykonať základné pohybové vzory technicky správne, korektne, tak už na tom môžeme stavať nejaký funkčný výkon a budovať určitú kapacitu organizmu. Keď už tú kapacitu máme, povedzme, vybudovanú, alebo dokážeme, tieto dva predpoklady sú do určitej miery naplnené, tak na tom môžeme následne budovať funkčné zručnosti, respektíve správne nastavenie tela pri určitých špecifických pohyboch, ktoré sa vyskytujú v jednotlivých športoch. Čiže ako som spomínal, my sa v prvom rade budeme venovať dneska tým funkčným pohybom so zameraním hlavne na stred tela. V ďalších prednáškach, ktoré budú nasledovať, by sme sa postupne dostali k tomu funkčnému výkonu, kde budeme trošku viac diskutovať už o nastavení silového tréningu a tak ďalej. V tomto
funkčnom pohybe alebo v týchto základných pohybových vzoroch sa opierame o niekoľko takých podstatných momentov. Jeden z týchto podstatných momentov je to, že by sme radi týmto budovali vlastnosti organizmu také, na aké je to telo prispôsobené. Ako vidíte, je to prístup joint by joint, ktorý vymyslel jeden veľmi múdry tréner, ktorý je založený v podstate na tom, že každý segment alebo každé nejaké klbové spojenie nášho tela je špecifické tým, že by tam mala dominovať buď mobilita, to znamená nejaký rozsah pohybu, alebo stabilita, to znamená, že by sa ten segment ideálne nemal príliš pohybovať, respektíve mal by byť čo možno najstabilnejší, odolný voči nejakým nežiaducim pohybom. Na obrázku vľavo vidíte v krúžkoch jednotlivé segmenty a ak si môžete všimnúť, tak vždycky v tom našom tele to ide v podstate na preskačku. To znamená, že chodidlo pre nás veľmi dôležité, pri basketbale veľmi dôležité, chodidlo by sme chceli mať stabilné. To znamená, že tá opora chodidla by mala byť vždycky dobrá. Nestabilné chodidlo si môžeme predstaviť ako napríklad plochu nohu, kedy nám v podstate tá štruktúra chodidla pri tej chôdzi nepracuje tak, ako by mala, respektíve tá klemba nie je dobre nastavená. Čiže pri chodidle je to jednoznačne stabilita, ale hneď v členku už je dôležitá mobilita, čiže ten rozsah pohybu. Následne v kolene je potrebná dostatočná stabilita, to znamená, že nechceme, aby nám koleno pri rôznych pohyboch, ktoré vykonávame, lietalo, teda hlavne do strán. Stabilita je myslená hlavne v postranných pohyboch. Samozrejme, že potrebujeme mať koleno ohybné, aby sme ho vedeli pokrčiť a dostatočne vystrieť. Ale dominantnou zložkou v kolene by mala byť stabilita. Ďalej je tam bedro, kde sa snažíme o dostatočnú mobilitu, lebo ak nemáme dostatočnú mobilitu v bedre, tak sa nám to väčšinou premieta v segmente nad alebo v segmente pod, čo je v tomto prípade drieková chrbtica alebo koleno. To znamená, že pri driekovej chrbtici chceme byť čo najviac stabilný. To znamená, že pri tých pohyboch by sme nechceli vidieť nejaký nadmerný pohyb, respektíve nejaké prílišné prehnutie alebo prílišné pokrčenie v driekovej chrbtici. Tam je aj v podstate tá podstata toho cvičenia stredu tela. Snažíme sa, aby ten driek, respektíve od bedra k hrudníku, bol možno najstabilný. Ako vidíte, hrudná chrbtica je v červenom krúžku, čo znamená, že by sme tam mali mať dostatočnú mobilitu na to, aby sme vedeli realizovať pohyby, ako sú úklony, pohyby, ako sú rotácie a tak ďalej. Ostatným segmentom sa nemusíme až tak venovať. Podstatné sú pre nás chodidlo, koleno, bedro a trup ako taký. Čo sa týka ešte takej teórie k tomu, je, že by sme vždy chceli to telo zaťažovať trojdimenzionálne. To znamená, že chceli by sme vykonávať nejaké pokrčenia a vystretia, rovnako by sme chceli vykonať pokrčenia a vystretia do úklonov, čiže do bočných strán a takisto aj rotácie. Toto spolu znamená trojdimenzionálne zaťažovanie tela. Čo sa ten kór alebo to jadro telesné skladá? Je to teda hlavne je to tkanivové dno, vidíte na tom obrázku zo spodu. Ďalej je to bránica, ktorá to zatvára z vrchu, ktorá je povedzme v hrudníku alebo na spodku hrudného koša. Ako opasok slúži sval nazývaný transversus abdominis alebo priečný brušný sval. A vzadu, ako taký zips, sú multifidy, čo sú svaly v podstate pozdĺž chrbtice, ale sú to tie hlboké svaly. Tieto štyri segmenty nám tvoria taký ten kór, takéto telesné jadro a okolo tohto sa budeme dneska tak trošku pohybovať. Funkcie trupu. Tie funkcie trupu sú flexia, extenzia, respektíve pokrčenie, vystretie, úklon
a rotácia. Schválne som tam dal do zatvorky vždycky aj anti, vzhľadom na to, že v podstate nadmerný pohyb, alebo respektíve nadmerné vykonávanie týchto pohybov v určitých činnostiach je nežiadúce, pre, hlavne pre zdravie chrbtice. To znamená, že aj keď chceme nájsť, keď chceme rozvíjať tú stabilitu trupu alebo tie core cvičenia, keď to takto nazvem, tak ako prvé by sme mali najskôr ovládnuť antiflexiu, čiže vedieť odolať pokrčeniu. Následne antiextenziu, vedieť odolať vystretiu. Následne antilateroflexiu, to znamená vedieť odolať úklonom. A následne antirotáciu, čiže vedieť odolať nejakému rotačnému pohybu. Čo stabilizuje trup? Jednoduchosti povedané, je to vnútrobrušný tlak. Ten vnútrobrušný tlak je v podstate nejaký hydrodynamický tlak, ktorý tam tvorí tekutina a naše orgány. A tým, keď my správne zapojíme tie svaly, ktoré som spomenul, alebo tie štyri súčasti, panovedno, bránica, nazvime to jednoducho brucho a chrbát, tak tým my vytvoríme tzv. Vnútrobrušný tlak, ktorý následne zabraňuje nejakým nežiadúcim pohybom počas cvičenia v podstate akéhokoľvek cviku, respektíve vykonávanie akéhokoľvek pohybu. Bránica, jej funkcia bránice je veľmi dôležitá. My si aj budeme ukazovať taký správny dýchový stereotyp. Má to tu preto, lebo nevyhnutnou súčasťou správneho zapojenia toho core systému je dobrá funkcia bránice. Ako vidíte, je funkcia jednak dýchacia, to znamená, že vďaka bránici dokážeme natiahnuť kyslík do plúc, ale zároveň pohybom bránice dole zvyšujeme ten vnútrobrušný tlak, to znamená, zlepšujeme stabilitu trupu. A rovnako je to aj zvierač, lebo tou bránicou prechádzajú v podstate trubice do žalúdku a do vnútorných orgánov. Ideálny, ako by mal teda vyzerať ten ideálny dýchový vzor, budeme si ho aj ukazovať. Je to teda nejakým spôsobom oploštenie bránice, inými slovami posun bránice nadol smerom k bruchu. Pri ideálnom dýchovom vzore je nevyhnutné mať dobré neutrálne postavenie hlavy, hrudníka a panvy. To znamená, že keď je hlava, povedzme, nejako nevhodne uklonená alebo zaklonená, hrudník je otvorený, že nám trčia rebra a panva je nejakým spôsobom vysadená, inými slovami vypučený zadok, tak vtedy nie sme až tak dobre schopní použiť, respektíve aplikovať alebo vykonať ideálny dýchový vzor. Preto to je veľmi dôležité práve to nastavenie jednotlivých segmentov, nastavenie tela pri cvičení, aby sme my dokázali ideálne pri tom dýchať a ideálne dýchanie rovná sa lepšia stabilita pri vykonávaní pohybu a keď to, nazvem to v takých laboratórnych alebo v takých ideálnych podmienkach, čiže povedzme pri tréningu, ktorý je zameraný priamo na to, ako bude dnešný tréning, zameraný hlavne teda na ten stred tela, tam dokážeme to povedzme natrénovať a potom sa tá lepšia stabilita trupová, ten core systém vie lepšie pretaviť už do samotného pohybu, do samotného výkonu. Keď sa na to pozrieme tak akože zblízka, tak horné rebra sa pri tom správnom nádychu rozširujú pred a vzad. To znamená, že hrudná kosť sa pri správnom nádychu pohybuje v smere vpred a vzad. Pozor, není to pohyb hore smerom k hlave, ale je to pohyb akoby pred seba, že sa roztiahne ten hrudník dopredu a dozadu a dolné rebra, čiže tá úplne posledné rebra, vrch brucha, sa rozťahujú do stran. Čiže to brucho a ten hrudník dole alebo tie rebra sa rozťahujú v podstate do všetkých strán, ale nechceme, aby sa ten hrudný kôš dvíhal smerom k hlave alebo aby ramena sa približovali k ušiam. Chceme, aby ramena ostali
podstate v jednej rovine, ale aby hrudník a brucho sa rozťahovalo do všetkých strán. Vtedy vieme, že ten nádych je správny a pri tomto správnom nádychu vieme aj generovať lepšiu stabilitu, čo vo výsledku môže znamenať aj o čosi lepšiu silu. A samozrejme znížené riziko zranenia. Častou chybou pri tomto je zadržiavanie dýchu. Čiže budeme sa snažiť počas všetkých cvičení dostatočne dobre dýchať. Čiže výkon a zdravie závisí aj od úrovne kondičných schopností. Úroveň kondičných schopností závisí od toho, ako máme ovládnuté tie základy, čiže tú kvalitu pohybu. Pre kvalitu pohybu potrebujeme optimálny posturálny základ, to znamená, ako som spomínal, že to nastavenie telesných segmentov by pri každom cvičení malo byť optimálne, správne, nechceme prílišné prehnutie chrbta, nechceme pokrčenie chrbta, čiže hľadáme tam taký ten optimál. Budem sa vám to snažiť ukázať pri jednotlivých cvičeniach. Týmto správnym tréningom zlepšujeme koordináciu jednak medzisvalovú a dvojak aj vnútrosvalovú. Ďalej tým správnym dýchom alebo správnou aktivitou stredu tela aj zlepšujeme tak trošku to vnímanie toho pohybu. Znamená, že vie sa nám to preniesť aj do kvality vykonávania iných náročnejších cvičení. Ako by mal teda vyzerať takýto core tréning, ktorý je zameraný na stred tela? V prvom rade by to mala byť vedomá kontrola, čiže snažíme sa vykonávať to dýchanie vedome, následne respektíve dýchanie a tú aktivitu toho stredu tela vedome kontrolovať, aby sme sa opäť neprehli, nepokrčili, aby sme ten stred tela držali kompaktný. Následne si môžeme tie podmienky sťažiť nejakými náročnejšími cvičeniami. Potom by tam malo dôjsť k nejakej automatizácii a následne už podvedomí by sme mali túto informáciu odniesť si do nejakého športového tréningu. Dôležité je rešpektovanie anatómia potrieb jedinca. To je v podstate tým sa myslí, že napríklad pri basketbale nepotrebujeme rozsah pohybu taký, ako potrebujú gymnasti, to znamená, že nepotrebujeme robiť nejaké cvičenia, ktoré vedú k nadmernému rozsahu pohybu, alebo nepotrebujeme vykonávať nejaké cvičenia, ktoré nie sú, povedzme, anatomicky úplne vhodné. A následne sa snažíme pri tých cvičeniach, ako som už viackrát spomínal, dosiahnuť neutrálnu pozíciu, čo pre nás znamená, poviem to tak jednoducho, rovný chrbát, dobre stabilné koleno a dobre zapojený zadok pri určitých cvičeniach. Čiže snažíme sa akoby zlepšovať postúru a držanie tela. To je v podstate dynamický dej, ktorý sprevádza každý jeden pohyb, ktorý realizujeme. Aké by malo byť dávkovanie pri takomto tréningu? V podstate pri takomto tréningu nejaké zásadné východiska ako pri silovom tréningu nie sú, že toľko to opakovaní vedie k zlepšeniu stability trupu, ale skôr je to tak, že vykonávame to dovtedy, pokiaľ sme schopní technicky cvičenie vykonávať správne. To znamená, že ideme do tzv. Technického zlyhania, môžeme si to odsledovať na počte opakovaní, môžeme si to odsledovať pri čase zaťaženia. Rovnako počet sérií realizujeme, povedzme, na začiatku len dve série, aby toho nebolo príliš veľa a následne zvyšujeme na 4 až 5 sérií. Už viac sérií mi príde ako zbytočné, lebo už to potom není také zaujímavé, keď sa tie cvičenia opakujú toľkokrát za sebou. Rovnako aj frekvencia v týždni stačí, keby bola 1 až 3 krát do týždňa a skrátená verzia takéhoto tréningu sa dá v podstate vykonávať aj pred iným tréningom. Pôjdeme už teraz na ten tréning. Ak by som vás mohol poprosiť,
prepnite si kameru na Jakub Chudý 2 a tam ja budem postupne realizovať tieto cvičenia. Zruším teraz zdieľanie obrazovky, počím si povodu a ideme na to. Takže tie cvičenia zobrazené budú potom vlastne na tom druhom užívateľovi Jakub Chudý 2. Takže to si môžete potom zobraziť. No a vlastne robím aj záznam z prednášky, takže potom tie dve tréningové jednotky by sme vystrihli, k tomu pripojili to, čo pred chvíľkou bolo zobrazené, tie série, takže to budete vedieť použiť potom ako tréningovú jednotku, ktorú môžete rovno poslať. Ja som to zabudol vysvetliť, ospravedlňujem sa, ešte raz to tam dám zdieľať, čiže ešte prosím sa, ešte raz vráťte k tejto tréningovú, už som bol horlivý sa pustiť do tréningu, ale ešte by som to rád vysvetlil, dobre, že to pripomínaš. Čiže ak ešte sa vráte, prosím, na Jakub Chudý 1, kde je prezentácia, a ešte by som rád vysvetlil iba v rýchlosti, čo to všetko znamená. Čiže to vľavo máme tréningovú jednotku 1, vpravo máme tréningovú jednotku 2, tá tréningová jednotka 2 je o čosi náročnejšia ako tá jednotka. V takomto prvom rámiku alebo na tej ľavej strane v ľavom hornom rohu vidíte príprava, takzvaná mobilita, čiže je dobré sa pred takýmto tréningom, nazvime to, rozmobilizovať, tak trošku zvýšiť rozsah pohybu tam, kde by ten rozsah pohybu mal byť. V potom už takej tej prvej časti samotného tréningu, čo je ten štvorček vpravo, vidíte, že prvá časť, príprava stredu tela core, kde realizujeme povedzme 2-3 série takých prípravných cvičení, kde sa zameriavame hlavne na stabilitu stredu tela. Vidíte tam v tej prvej kolónke, že dýchanie, čiže rád pred tým tréningom, ktorý je zameraný na ten stred tela, realizujem chvíľku, kde sa zameriavam čisto na dých. To znamená, že sa snažím iba vlahu na zemi dýchať a tak, ako sme si to predtým hovorili, rozťahovanie rebier do strán, rozťahovanie rebier pred a vzad. Následne, keď realizujem povedzme tie 4 cvičenia, ktoré som tu pre vás vybral, tak idem na hlavnú časť. Tú hlavnú časť som zložil z troch cvičení, ktoré budeme realizovať po sebe. To A1, A2, A3 znamená, že tie cvičenia sú hneď za sebou. Počet opakovaní je tam, vždycky som tam dával nejaký rozsah tých počtu opakovaní, vzhľadom na to, že začiatočníci alebo tým, čo to nepôjde až tak dobre, môžu vykonať tých počet opakovaní menej. Následne, keď budem vykonať ten tréning druhýkrát, tak si ten počet opakovaní zvýšim a tak ďalej. A v poslednej časti, v tej časti B2, máme ďalšie 3 cvičenia. Vidíte tam, že odpočinky medzi cvičeniami som dával 10 sekúnd iba na to, aby sme zmenili tú pozíciu a po tej super sérii dáme 30 až 60 sekundový odpočinok. Nie je nejak kľúčové tu na dodržiať nejaké veľké odpočinky, vzhľadom na to, že tie cvičenia nie sú náročné na srdcovo-cievný systém ani na nejaké silové predispozície, ale skôr nám tam ide o tú kontrolu tela, čiže o tú koordináciu, o to udržanie sa v danej pozícii. A v kolónke tempo máte, že v podstate iba tak jednoducho povedané, že či to cvičenie vykonávame pomaly, na ktorú fázu sa zamerať, povedzme, že ideme rýchlo, ale dole je výdrž 2 sekundy a tak ďalej. Čiže takto nejak zvyknem svojim zverencom rozpisovať tie tréningy a vlastne vy k tomu dneska budete mať v podstate video, kde si
jednotlivé cvičenia, jedno za druhým, od tej mobility až po posledné cvičenie. V podstate prejdeme a tým pádom budete vedieť to videjko pripojiť k povedzme tomuto papieru, ktorý môžete poslať svojim zverencom, respektíve môžete podľa neho cvičiť koľko chcete. Podstatné je iba, aby ten každý tréning bol nejakým spôsobom progresovaný, či už počtom opakovaní, či počtom sérií, alebo nejakou výdržou v pozícii a tak ďalej. Čiže toto je tak na ukážku a podľa tohto v podstate sa dajú skladať rôzne tréningové jednotky zamerané na samotný core. Teraz už môžeme prepnúť na Jakub Chudý 2, kde mám pripojený telefón s obrazom na moju cvičebnú plochu, inými slovami pracovňu. Ak to všetci dobre vidíte, verím, že budete dobre počuť aj zvuk. Zvuk si nechám tu na počítači. Ja si ešte len iba natočím trošku ten počítač tak, aby to tam bolo čo možno najlepšie počuť. Dúfam, že tým nič nepokazím. Tak, dobre. Keby ma náhodou, že bolo zle počuť, Ríšo, prosím ťa, daj mi vedieť. Ja som si to... Dobre, v pohode. Ja som si to dal, ten tréning do telefónu, aby som nemusel odbiehať a sledovať to. Čiže ideme postupne. Teraz si dáme tie prvé 4 cvičenia, ktoré sú priťahovanie kolena k hrudi, stretching hamstringu, chikmi set, stretching priťahovačov a rotácia trupu štvornožky. Čiže tieto cvičenia budem vykonávať po 6 opakovaní. Čiže priťahovanie kolena k hrudi vlahu, ležíme na zemi na chrbte, jediné čo chceme je pritiahnem koleno, pritiahnem rukami, vymením. Druhá, pritiahnem rukami, vymením. Jednoduché cvičenie, kde v podstate sa sústredím len na to, aby som nebol príliš prehnutý v drieku a keď to koleno priťahujem, aby som sa nepokrčil v celom trupe, ale aby som pekne ten trup udržal rovnomerne na zemi. Len takéto jednoduché priťahovanie kolien trupu. Druhé cvičenie je stretching hamstringu, čiže noha, ktorá je na zemi, je vystretá, špička môže byť pritiahnutá, chytíme ruku pod kolenom alebo na stehne a snažíme sa ísť petou smerom na strom. Čiže toto je stretching hamstringu, ktorý je často pri všetkých športovcoch často skrátený, často celkom problematický, takýto aktívny stretching. Vymeníme, to isté realizujeme druhou nohou. Následne stretching aduktorov, ktorý vykonávame tak, že sa dáme jednou nohou na koleno, druhú nohu dáme vystretú bokom ruky, môžu ísť takto v bok a ideme v podstate, ako by sme išli zadkom, sadnúť na tú zadnú petu, telo sa predkloní a vrátim späť. Tu sa už snažím o to, dávam pohľad z boku, tu sa snažím o to, aby trup sa nám nekrčil, nebol príliš prepnutý, aby sme tam udržali v podstate ten trup ako, nazvime to ako pravítko, pekne vystretý a sadáme petou, respektíve zadkom na petu. Noha, teraz to môžem vymeniť, tá noha vystretá, tak tam by sme mali cítiť, ak sa naťahuje ten priťahovač. Takou ťažením toho cvičenia je, keď budeme vystierať ruky pred seba. To môže byť ako varianta. Ďalšie cvičenie máme chikmi set. Ja som to netiaz vymenil, ale v podstate pri týchto cvičeniach ten postup nie je až nejak extra kľúčový. Chikmi set je, môžeme začať tu,
chceme v podstate uložiť nohy na jednu stranu a natiahnuť sa v smere kolena. Čiže kam nám smeruje koleno, tak opačnou rukou sa natiahujeme v tom smere, iba vymeníme na druhú stranu a natiahneme sa opäť v tom smere. Prejdeme tam. V tomto cvičení už zapájame takú aktívnu mobilizáciu bedrového kĺbu, kde vlastne pri tomto presúvaní už musíme pohybovať aj bedrovým kĺbom. Nechceme to vykonávať, alebo respektíve, keď to realizujeme tak, že nepoužijeme ruky, tak je veľmi dôležité to, aby sme tam boli schopní udržať chrbát v dobrom postavení. Lebo často sa deje to, že prenášam tie nohy odtiaľto a takto zaoblím ten chrbát a prejdem na druhú stranu. Čo v podstate nedáva až taký zmysel, je to zbytočné. Nechceme to, chceme ten chrbát udržať rovný. To znamená, že z jednej strany položím ruku, presuniem nohy a idem na druhú stranu. Čiže takýto variant s dobre nastaveným chrbtom je o mnoho lepší. Ďalšie cvičenie máme rotácie trupu štvornožky, kde vlastne sa dáme do pozície na štyroch. Snažíme sa mať kolena na jednej kolanici s rukami, aby sme neboli, že máme spojené nohy, spojené ruky, dostatočne široko a jednou rukou vykonávame veľkú rotáciu, pozeráme sa za tou rukou a vrátime naspäť, to isté druhá ruka. Pri tomto cvičení už sa snažíme o to, aby sme, keď tú ruku jednu dvíhame zo zeme, neprešli hmotnosťou na tú ruku a nechýlili sa úplne, ale snažíme sa to telo držať pekne stabilné a realizujeme vytočenie sa. Jedna ruka, druhá ruka. Všetky tieto cvičenia vykonávame po 6 opakovaní. Pri týchto cvičeniach tiež nie je nejak nie je dôležité, je tam dôležité, že koľko, ale povedal by som, že to potrebné minimum je nejakých tých 6 opakovaní. Keď vykonáme 8 alebo 10 pri cvičeniach, kde vidíme, že je to príjemné, že sme tam nedostatočne ohybní, nedostatočne flexibilní, mobilní, tak tam môžeme realizovať tých opakovaní o čosi viac. Toto stačí vykonať naozaj jednu, maximálne dve série, aby sme sa, nazvem to tak, rozmobilizovali, trošku rozhýbali a pripravili. Následne ide časť stabilizácie alebo prípravy stredu tela. Ako som spomínal na začiatku, tam máme dýchanie a mŕtvý chrobák alebo dead back. Čiže ako prvé budeme vykonávať dýchanie, len si láhneme na zem. Čo chceme? Nechceme byť príliš prehnutí v trupe, čiže tak trošku, ako by sme sa chceli hrudníkom posunúť ďalej od pánvy, to nám spôsobí, že sa nám ten driek skoro prilepí, nechceme ho tam cieľene prilepovať na zem, chceme mať na zemi kostrč, hrudník a hlavu, driek by mal byť veľmi tesne k zemi, nemal by tam byť priestor na to, aby som tam ďal prepchal ruku. Potom si len láhnem, môžem si ruky položiť buď takto zo strán na brucho a budem cítiť, ako sa mi nádychom rozširuje driek, alebo položím jednu ruku na brucho, druhú ruku na hrudník a snažím sa o to, aby som s každým nádychom rozšíril brušnú dutinu čo najviac aj vpred, ale aj do stran. Čiže len položím ruky a snažím sa realizovať čo najväčší nádych a výdych. Toto je taká úplná príprava. Ja to radšej robím tak, že mám prsty na chrbte a prsty v slabinách a snažím sa s každým nádychom tie prsty roztlačiť a tú brušnú dutinu a hrudník roztiahnuť do strany. Čiže toto môžeme realizovať nejaký, povedzme, 10-15 krát alebo minútku, dve. Kde sa v podstate sústredíme na to, aby sme ten vnútrobrušný tlak, ktorý som spomínal,
zväčšovali, to znamená rozťahovali tú brušnú dutinu do strán s každým jedným nádychom. Následne, keď vykonáme toto cvičenie, môžeme dvihnúť do vzduchu obe nohy. Toto už je pozícia náročnejšia. Chceme mať kolena priamo nad bedrami v pravom uhle alebo trošku viac ako pravý uhol a chodidlá by mali byť trošku vyššie ako kolena. Následne v tejto pozícii dvihnem ruky, ramena pustím na zem, chovám trošku bradu a následne v tejto pozícii vykonávam, že vystiem ľavú ruku z ľavou nohou. Pomaly s nádychom a s výdychom späť. Toto cvičenie tiež je teraz už veľmi dôležité, aby sme sa neprehýbali v drieku, ale aby sme držali v podstate stabilne ten trup na zemi. Vykonáme 10 krát. Jedna strana na trošku také, nechcem povedať skomplikovanie, ale také lepšie si uvedomenie stredu tela, môžeme zatlačiť opačnými končatinami proti sebe, ktorý sa to brucho zapojí ešte o niečo viac. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Podstatné, aby sa pritom trup nepohyboval, aby držal stabilne na zemi, rovnako tá krížová kosť, aby bola na zemi, aby nebola takto dvihnutá hore a že som v tomto. Snažím sa ju mať pekne položenú na zemi. To je prípravné cvičenie nazvaný mŕtvý chrobár. Ako som spomínal, tie funkcie toho trupu. V tejto príprave by sme chceli v podstate všetky tie 3 alebo 4 funkcie trupu, ktoré máme, tak trošku precvičiť, aktivovať. Toto prvé cvičenie bolo anti-extenčné, to znamená, že sme odolávali tomu prehnutiu chrbta, lebo tam sa to prirodzene pýtalo do takého prehnutia. My sme to pekne držali pomocou brušných svalov, aby sa to prehnutie nedialo. Ako druhé cvičenie bude, že budeme zamedzovať úklonu trupu. To znamená, že teraz budeme robiť anti-lateroflexiu alebo anti-bočný úklon. Pravíme bočný plen, kde sa zapreme do kolena a predkolenia o zem, dvihneme kúsok do vzduchu a môžeme v tomto buď len realizovať takúto výdrž, povedzme 10, 15, 20, 30 sekúnd v závislosti od schopnosti športovca, alebo môžeme realizovať aj pohyb nohou vpred a vzad, kde si to už trošku znáročníme to cvičenie. Tiež realizujeme 10 opakovaní, následne vykonáme druhú stranu. Prečo môže byť buď výdrž, alebo vykonávanie opakovaní. Chceme mať telo jednu priamku. Pekne sa odtlačame od tej nohy, ktorá je na zemi a telo je ako jedna priamka. Nechceme mať hlavu tak, ale pekne v predĺžení trupu. Nechceme byť prehnutý, ale ani pokrčený. Pekne vystretý, telo, hlavu ťahám dopredu, nohu ťahám smerom na druhú stranu. Položím, pravím druhú stranu. Po tej antibočný úklon, antilateroflexia, v podstate je to jedno. Vykonáme cvičenie nazvané Superman, alebo Bird Dog, alebo ako si to nazvete, to je v zásade jedno. Štvornožky sa budeme snažiť vystrieť ruku aj nohu a opäť udržať trup v neutrálnom postavení. Nechceme sa pri tomto pohybe prehnúť, chceme to udržať pekne rovno a zároveň, keď prichádzame kolenom k lakťu, nechceme pokrčiť chrbát a chceme udržať ten chrbát pomerne rovný a opäť vystrieť. Nemusím sa až dotknúť. Keď tam nedočiahnem, tak idem iba tam, kde som schopný ešte udržať ten chrbát rovný. Čiže vystriem, pokrčím. Pre tiež realizujem 10 opakovaní na jednu stranu, 10 opakovaní na druhú stranu. Ako posledné cvičenie tejto prípravnej fázy bude tzv. dotyky ramena, čiže si dám kolena povedzme na šírku podložky alebo
o niečo širšie, ako je panva. Prejdem zadkom mierne dopredu, dám pozor na to, aby som nebol prehnutý, alebo aby som nebol pokrčený v trupe, snažím sa byť zase pekne vystretý, môžete použiť zrkadlo alebo nejaký odraz, aby ste sa videli. A následne tlačím kolenami do zeme, dlaňami do zeme a dvihnem jednu dlaň a dotknem sa ramena. A to isté spravím druhom. A striedam, raz jedna, raz druhá. Toto už je cvičenie, ktoré je o niečo náročnejšie. Jednoduchšie je, keď pokrčím bedra, že sa dám do tohto. Tu je to cvičenie jednoduchšie. Keď idem dopredu, ide so mnou aj zadok. Tu je to cvičenie už o čosi náročnejšie. Snažím sa nepohnúť trupom. Držať ten trup maximálne stabilný. Jedna, druhá, takisto môžem urobiť 5 na každú ruku, alebo 10 v závislosti od toho, aký sme schopní. Toto boli tie prvé 4 cvičenia, ktoré sú taká, nazvem to, príprava predu tela. Tu už môžeme realizovať pokojne 2 série. Čiže po tomto si dajte ešte jednu sériu. Keď skončíte druhú sériu, môžeme sa pustiť na hlavnú časť. V hlavnej časti máme 2 bloky cvičení. Prvý blok je jednonožný mŕtvý ťah s rotáciou v bedre. Budeme k tomu potrebovať v podstate jednu stoličku niekde, kde sa vieme pomôcť rukou pri udržaní rovnováhy. Následne budeme riešiť dopady zo špičiek alebo z jemného výskoku a udržať stabilné kolena. A ako posledné cvičenie bude presun medzi bočným plenkom a bočným plenkom. Čiže tu už budeme trošku používať aj dolné končatiny. Prvé cvičenie je jednonožný mŕtvý ťah s rotáciou bedre. Postavíme sa na šírku panvy, chodidla smerujú priamo. Ruky môžu byť bok, alebo ich budeme vystierať pred seba. Ukážem aj tak. Ideme pomaly nohou dozadu, držíme rovnováhu. Snažíme sa všetky tieto cvičenia vykonávať pomaly, lebo o to nám ide udržať stabilný stred tela, neprehnúť sa, ani nebyť pokrčený, udržať to pekne, pekne rovný. Snažím sa počas toho cvičenia aj dýchať a snažím sa o to, aby ten trup naozaj bol stabilný, aby som nebol nejako uklonený do jednej strany, do druhej. Snažím sa byť pekne, pekne rovno a následne panvou, ktorá teraz smeruje k zemi, sa chcem vytočiť takto do strany, ako by som chcel ukázať pupok na stranu. Následne to pustím, hop, pustím dolu a vrátim sa späť do stoja. A rád opakujem znovu. Opäť dáme 5 opakovaní, alebo aj 10, v závislosti od schopnosti. Vrátim naspäť a idem naspäť. Keď je to cvičenie koordinačne náročné a nevieš sa udržať na jednej nohe, opreš si tú jednu nohu o stolík, vytočíš, vrátiš naspäť a vrátiš sa hore. Dobre, chceme tu nacvičiť naozaj veľmi pomaly. Čiže 5, jedna noha, následne rovnakých 5 na druhú stranu. Pomaly vrátim naspäť, postavím dokonca. Keď si dobrý, môžeš ostať celú dobu v stoji na jednej nohe. Celú dobu môžem toto snažiť udržať a vrátim späť. Stále chcem pekne mať vystretý trup, hlava není v záklone, ani není uklonená takto dolu, pozerám sa priamo pred seba vždycky. Vytočím, vrátim, postavím. Keď mám 5 a 5, idem na ďalšie cvičenie a to je dopad zo špičiek. Postavím sa na špičky a rýchlym pohybom dopadnem dolu a snažím sa udržať pekne kolena nad chodidlami. Nechcem mať kolena vo vnútri, ani ich nechcem mať príliš von, ale priamo nad chodidlami. Toto cvičenie robím povedzme 5 až 15 krát, zase keď nám to bude náročné 5, postupne môžeme pridávať až na 15, pokojne aj 20,
pomaly dolu, 1, 2, dvihnem hore na špičky, dolu, 1, 2, dvihnem na špičky, dolu, 1, 2. Keď sa pozrieme z boku, chceme tam mať chrbát opäť pekne rovný, ramena sú na svojom mieste, mierne vzadu. Nechceme byť prehnutí, ale ani takto pokrčení. Chceme mať tú pozíciu, keď sa pozrieme z boku, pekne rovnú, hrudník priamený, pohľad pozera priamo pred seba, hore, dolu. Pre tých lepších môžeme vykonať zo spodu výskok a dopad a pekne udržíme kolena tam, kde majú byť, čiže priamo nad chodidlami. Nechceme, aby išli tie kolena príliš dopredu, chceme skôr, aby išiel zadok dozadu, aby sme to držali na zadku. To je cvičenie 2. Cvičenie 3 bude side plank to side plank, to znamená, že presuny z bočného plenku do druhého bočného plenku. Nohy si dám tak, že horná noha je vpredu, dolná vzadu, dám sa do bočného plenku, postupne prejde tu a pretočím na opačnú stranu. Naspäť, druhá strana, zase tielo chce mať pekne rovné, trup dobre zapojený, celý čas počas cvičenia dýcham, držím to tu, prejdem, šup, sem, šup, sem, šup, sem. Tiež vykonám 5 krát na každú stranu, vy čo chcete trošku náročnejší tréning, 10 na každú stranu a celé tieto 3 cvičenia, čiže jednonožný mŕtvý ťah, dopady na obe nohy a bočný plank, sú 3 cvičenia, ktoré ideš hneď po sebe a môžeš vykonať 2, 3, pokojne aj 4 série, pokojne na začiatku začni 2 sériami, na ďalší tréning spravíš 3, na ďalší 4, už potom viac. Keď tie cvičenia máš ovládnuté, že ich vieš vykonávať dobre, tak už není dôvod zvyšovať do nekonečná zaťaženie, ale už potom sa tam dajú určiť nejaké náročnejšie varianty cvičení alebo pridať hmotnosť do týchto cvičení. To si môžem zase ukázať inokedy. Druhá trojica cvičení je stoj na jednej nohe a rýchle pohyby rúk, ktoré sa tam budú snažiť ako keby narušiť rovnováhu, následne dopady iba na jednu nohu, ako posledný bude plank unožovaním, respektíve s pohybom dvoch do strán. Čiže prvé cvičenie máme stoj na jednej nohe, budeme sa snažiť stať tak, že sa dáme do jemného podrepu, postavíme sa na jednu nohu, stojíme na jednej nohe, ruky idú vystreté pred telo a robím rýchly pohyb do strany. Hop, a držím. Do druhej strany držím. Keď pohybujem na stranu tej stojnej nohy, tak prirodzene pôjde tá noha, ktorá je vo vzduchu trošku dozadu. Tam sa ale nesústredíme, sústredíme sa na to, aby sme udržali rovnováhu na tejto nohe. Zase nechceme byť príliš v kolene, chceme ísť radšej zadkom jedne dozadu. Ruka je tu a rýchly pohyb. Držím rovnováhu. Hop, rýchly pohyb. Hop, držím rovnováhu. Hop, pohyb do strany, držím rovnováhu. Hop, držím rovnováhu. Hop, držím rovnováhu. Toto realizujem 5 krát do jednej strany, 5 krát do druhej, prípadne aj 10, záleží ako dlho budeš vedieť stáť na jednej nohe, rovnako tak na druhú nohu, pohľad spredu, snaží sa mať opäť koleno priamo nad chodidlom. Nechce byť koleno až takto vonku, alebo nesmie takto padať dovnútra. Chceme to mať pekne v jednej línii členok, koleno, bedro, má byť pekne jedna línia, jedna rovina. Stojím, pozerám pred seba, hop, rýchly pohyb do strany, ustojím to, hop, rýchly pohyb do strany, ustojím to, hop, rýchly pohyb, stojím. Zase 5 a 5, jedna a druhá strana. Hneď potom ideme dopady na jednu nohu, ideme na špičky, hop, a postavím a držím to v tej pozícii, ako bolo na dvoch, len teraz chceme byť na jednej. V podstate končíme v tej istej pozícii, ako sme robili toto.
len sme v podstate v tomto ako keby pripravení na výskok. Na špičky, hop, na jednu nohu, držíme. Na špičky, hop, držím. Opäť nejaké 2 sekundy, zastabilizovať pozíciu, hop, držím. Pre tých náročnejších, výskok, hop, dopad na jednu. Výskok, hop, dopad na jednu. Výskok, hop, dopad. Zase, nechcem, aby koleno išlo príliš dopredu. Chceme, aby sme to rovnomerne stlmili na kolene aj na zadku. Čiže jemný predklon je žiaduci. Zase realizujem 5 jedna noha, 5 druhá, prípadne 10. V závislosti od toho, kto je aký schopný. A ako posledné cvičenie máme plank s unožovaním do strán. Jednoduchšia varianta bude na kolenách. Čiže na kolenách to bude vyzerať takto. Dvihnem jednu nohu do strany, vrátim, položím. Dvihnem do strany, vrátim, položím. Hop, hop, hop. Náročnejšia varianta. Vystreté nohy a do stran, a do stran, a do stran, a do stran. Čiže opäť 5 jedna strana, 5 druhá strana. Časom pripájame ďalšie opakovania 6, 7, 8, 10, pokojne 20. Podstatné je udržať trup rovný, neprehýbať sa, neprepadať medzi lopatky. Toto je chyba, keď sme v plenku tu, alebo tu. Chceme byť pekne, opäť to poviem, že ako keby som zjedol pravítko, čiže trup chceme mať pekne rovný. Toto bola druhá trojica cvičení. Opäť vykonávame dve série. Keď vykonáme jednu sériu, dáme si 30 sekúnd odpočinok. Následne vykonáme druhú, tretiu, štvrtú. Viacej už netreba, čiže maximálne 4, minimálne dajme 2. Toto bol tréning číslo 1. Vidíte, že ten tréning nie je tak náročný, skôr náročnejší na stabilitu alebo na udržanie rovnováhy. To bola tá ľahšia varianta. Teraz prejdeme na tréning 2, ktorý bude mať rovnakú skladbu, čiže začneme mobilita, následne stabilita, príprava stredu tela a následne prvá hlavná časť, 3 cvičenia, druhá hlavná časť, tiež 3 cvičenia. Čiže ja rovno začnem. Budú, nazvem to trošku náročnejšie, ako keby to bol že level 2 z toho tréningu. Dáme sa do výpadovej pozície. Tu chceme mať rovinu, tu chceme mať zhruba práve uhly a pôjdem prednou nohou, sa odtlačím zadok dozadu a rukami sa natiahnem čo najviac dopredu. Tu sa mi natiahne hamstring a teraz tými rukami sa dvihnem hore a pretlačím pánvu mierne vpred, iba pohľad trošku zdvihnem. Spravím z tela akoby taký luk. Nechcem sa ale príliš prehnúť v drieku, ale skôr chcem iba pánvu pretlačiť vpred a cítim natiahnutie na prednej strane bedra a v tomto ešte môžem pritiahnuť petu k zadku, vrátim na zem, natiahnem pred seba, natiahnem bedra dopredu, peta k zadku, hop, pred seba, hore, peta, hop, pred seba, hore, peta a ešte raz, hop, hop, tak, to isté vykonáme na druhú nohu, opäť stačí nejakých 6 opakovaní. Druhé cvičenie máme stretching aduktorov a mobilitu hrudnej chrbtice. Bude to podobné ako cvičenie v prvom tréningu. Jedna noha na kolene, druhá noha ide do strany, ruky položíme na zem, hrbát sa snažíme mať pekne vystretý.
Teraz bude zapäté koleno a opačná ruka. A táto ruka sa popod túto ruku natiahne k uchodidlu. Budem už cítiť, že sa natiahuje aj to vnútorné stehno, aj mobilizujeme hrudnú chrbticu a pomaly tú ruku vyťahnem a snažím sa ju natočiť hore na strop a pozrieť sa za ňom. A opäť k nohe a hore na strop. K nohe a hore na strop. Takto pomalým tempom sa snažím vykonávať všetky opakovania. Zase spravíme 6 opakovaní na jednu stranu, 6 opakovaní na druhú stranu. Potom sa postavíme. Budeme vykonávať flexiu a extenziu alebo pokrčenie a vystretie trupu. Budeme postupne od hlavy cez krčnú chrbticu, hrudnú, driekovú, krčiť chrbticu dolu, stavec po stavci. Čiže ideme od hlavy pomaličky dolu, pomaly do najhlbšieho predklonu. Chrbát môže byť takýto gulatý a postupne zase vyjame hore a natiahneme sa najvyššie ako vieme. Môžeme sa na špičky a opäť chrbát postupne dolu a postupne hore. A na špičky ešte raz, respektíve ešte 4-krát vykonáme tento pohyb. Chceme cca tých 6, 8, 10 opakovaní. A posledné cvičenie bude bočný výpad, čiže dáme sa jemne o dosť širšie ako máme panvu, ale nie príliš široko. Vykonáme bočný výpad do strany, čiže ideme zadkom smerom ku chodidlu jednej nohy, ako by som sa chcel touto stranou oprieť o stenu. Ide tam aj mierne koleno, ale aj zadok ide na tú stranu. A v tomto spážim ruky a ukloním sa trošku na stranu, vrátim naspäť, postavím. To isté druhá. Zadok ide smerom, ako by som sa tam chcel oprieť o stenu. Spážim, ukloním na tú vystretú nohu. Hop, vrátim naspäť, postavím. Idem dolu, ukloním, vrátim naspäť, postavím. Idem dolu, ukloním, vrátim späť, postavím. Zase ide zadok smerom ku stene, ruky hore, ukloním, vrátim naspäť, postavím. Opäť vykonáme 6 opakovaní na jednu, 6 opakovaní na druhu. Toto bola mobilizačná časť, čiže tá úplne prípravná časť. Nasleduje príprava stredu tela, rovnako ako v prvom tréningu začíname dýchaním, to znamená ruky položíme na brucho, nohy sú pokrčené, nádych, výdych. Nádych, výdych. Aj pri výdychu sa snažím držať tie prsty, to brucho, ten hrudník mierne roztiahnuté, aby som cítil ten tlak vnútrobrušný. Chcem to mať zo všetkých strán jemne tvrdé, aj pri výdychu. Nádych, výdych. Dvihnem nohy, opäť opakujem to isté. Nádych veľký, výdych. A držím stále ten trup pevný. Nádych. Výdych. Keď mám, povedzme, nejakých 5-10 krát, idú ruky opäť do vzduchu a vystieram teraz na kríž. To znamená pravá ruka, ľavá noha, vrátim naspäť. To isté druhá, vrátim naspäť. To isté tu, vrátim. Keď si to chceš skomplikovať, zatlač na kríž, čiže na vnútornú stranu kolena a dlaň tlačia proti sebe a jedna strana, respektíve opačné končatiny, sa vystierajú. Udrž pekne trup
priamený, nech sa neprehýba, vykonaj 10 opakovaní jedna strana, vymeníš 10 opakovaní druhá strana. Tak, po tomto cvičení stále nezabúdaj dostatočne dýchať, po tomto cvičení vykonávame dvornožkové cvičenie, kde už bude zvýšená náročnosť tým, že dvihneme kolena mierne do vzduchu a pôjdeme, vystreme. Jedna, dotyk, položím. Druhá, vystriem, dotyk, položím. Vystriem, dotyk, položím. Vystriem, dotyk, položím. Teraz toto už je varianta, ktorá je dosť náročná. Stačí vykonať naozaj 5 opakovaní na jednu, 5 opakovaní na druhú stranu. Sústreť sa na to, aby ten trup ostal pekne spriamený, aby si sa príliš neprehýbal, nekrčil a neukláňal. Udrž tú rovnováhu. Keď ti to je náročné, samozrejme môžeš nehať tie ruky, respektíve tie kolena na zemi, alebo vykonávať to tak, že dvihneš kolena a pôjdeš len jedna ruka, len druhá ruka, že striedaš noha, ruka. Nemusíš ísť rukou a nohou naraz. Vyskúšaj, ale zvol si tú variantu, ktorá pre teba najlepšie sedí. Ďalšia varianta bočného plenku, čiže tá bočná stabilita je tzv. Star drill, kde sa opäť zapreme do kolena, ale tlakom do kolena sa budeme snažiť otvoriť bedra, vrátime to takto pomaly naspäť. Do tohto zase chceme mať pokrčené aj kolena, pokrčený aj bedrový klop. Tým, ak sa dvihnem hore, vystieram bedra, tlačím pánu dopredu a vrátim naspäť a na zem. Tu by sme mali cítiť bočnú stranu brucha, ale aj zadok tej nohy, ktorá je na zemi. Opäť vykonávam 5 opakovaní jedna strana, teda 5 opakovaní jedna strana, 5 druhá strana, alebo môžem vykonať aj 10, postupne si pridávam. Zase na začiatku nie je treba vykonávať tých opakovaní veľa. A opäť pôjdeme dotyky ramien, ale tentokrát budeme mať nohy vystreté. Dám si ich trošku širšie, ako som ich mal predtým. A dotyk ramena. Snažím sa pritom nepohnúť telom ani milimeter. Bude to chceť mi vyrotovať to telo, nie. Ja ho musím udržať bez toho, aby sa pohlo. Tak opäť vykonávame 5x jednou rukou, 5x druhou rukou. Keď mám, zopakujem celé ešte raz. Čiže dám si druhú sériu. Keď mi je málo, môžem si dať aj tretiu sériu. Viac ako 3 série robiť netreba. A pustíme sa po tomto do hlavnej časti. Dám si kľud vody. Hlavná časť je opäť zložená z dvoch trojíc cvičení. Ako prvé cvičenie máme výdrž vo výpade a rýchle pohyby rúk do stran. Podobné ako sme mali postoj, kde sme boli v takom jemnom polodrepe, teraz to bude pozícia náročnejšia silovo v tom, že sa budeme snažiť, začneme v takejto výpadovej pozícii, telo je rovné, vystreté, ruky pôjdu opäť pred telo, môžeme si ich pojiť alebo ich mať pes, to je jedno. Dvihneme sa centimetr zo zeme, úplne čo najmenej. Táto noha tlačí ako keby dozadu, petou dozadu, táto noha špičkou dopredu a v tejto pozícii rýchly pohyb do strany a snažím sa to celé ustať. Hop, naspäť a uvoľním. A znova dvihnem, hop, do jednej strany, hop, do druhej strany, povolím. Chceme tam ostať v tej výdrži, povedzme zhruba 5 sekúnd, 6, hop, do jednej strany, hop, do druhej strany, povolím. V prípade 3 sekundy, zase v závislosti od toho,
aké sú tvoje schopnosti a či si schopný sa v tejto pozícii udržať dostatočne dlho. Nechceme ísť na úkor techniky, chceme, aby bolo technicky dobré, ale zároveň aj dostatočne náročné. Rýchle pohyby do strany. Keď je málo, spravíš 1, 2, 3, 4, 5, 6 a položíš dolu. Takto to môžeš opakovať. 5 dvihnutí na jednu stranu, 5 dvihnutí na druhú. Za postupom času pridávaš ďalšie cvičenia, ďalšie opakovania a sekundy. Ako druhé cvičenie máme ball drill, čiže taký, povedzme, taký nácvik bežeckého kroku o stenu. Postavíš sa na jednu nohu, opreš ruky o stenu, dáš sa na špičku a ideš mierne, sa pokrčí koleno, zadok ide dozadu, noha ide čo najviac dozadu, peta je tesne nad zemou, milimeter nad zemou, ale není na zemi, držím ju vo vzduchu a rýchlym pohybom to dvihnem na špičku. A opäť idem pomaly dozadu, zase peta je tesne nad zemou a rýchlym pohybom idem na špičku. Zase ide peta dozadu, držím to stále na tej prednej časti chodidla, hop, rýchlo dozadu. Udrž pekný trup, stále spriamený, udrž stred tela, hop, a zase na špičku. Zase opakujeme 5 až 10 krát na jednu nohu, následne 5 až 10 krát na druhú nohu. Podstatné je, aby to bolo tak, že keď idem dozadu, ide peta tesne nad zem, noha čo najviac dozadu, keď idem hore, zaprem sa do špičky a dvihnem sa čo najviac do výšky. Chcem mať telo úplne vystreté ako jednu priamku. Vykonám 50 opakovaní na jednu, 50 na druhú. Ako to cvičenie máme side plank, kde teraz nebudeme prechádzať z jedného side planku do druhého, ale vyskúšame si, položíme si nohy na seba a vyskúšame si variantu, kde dvíhame nohu čo najvyššie do strany. 1, 2, 3, 4 až 5, 10 v závislosti od tvojich schopností. Stáš sa mať pekne telo maximálne vystreté a noha ide. Nechcem, aby si vytáčal špičku takto hore, ale chcem, aby ten pohyb viedla peta. Keď už nevládzeš, povolíš alebo zvolíš variantu, kde si zapretý okolo a ide noha čo najvyššie. Tu sa nezabudni otlačať dostatočne od zeme, aj od lakťa telo pekne vystreté a unožuješ do strany. Zase 5 až 10 na jednu stranu, 5 až 10 na druhú. Toto boli prvé tri cvičenia. Zase realizuj na začiatku prvý tréning dve série, keď to budeš ten tréning opakovať, tri série a zase na budúce 4 série. Stačí na začiatok dve, tieto tri cvičenia hneď za sebou. A posledná trojička cvičení, máme laterálne prestupy. To znamená, že sa budeme snažiť, stojíme na jednej nohe, opäť v tom istom postavení, ako keď dopadáme, ako keď sme robili toto, sme tu na jednej nohe a veľkým krokom do strany prestúpim na druhú nohu a stojím. Veľkým krokom do strany prestúpim a držím rovnováhu. 1, 2, 3, prestúpim, hop, a držím rovnováhu. Držím, zase, prestúpim, držím, raz, dva, tri, držím, raz, dva, tri, držím, raz, dva, tri, držím. Keď si skúsenejší, môžeš preskočiť, držíš, raz, dva, tri, preskočíš, držíš, raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Zase kľúčové, udržať chrbát pekne rovný, nie prehnutý, nie pokrčený, zadok je vybučený mierne vzad, koleno není príliš vpredu, držím ho pekne nad chodidlom tu
A, preskok alebo presun. Raz, dva, tri. Presun, raz, dva, tri. To je cvičenie číslo 1. Ako druhé cvičenie máme jednonožný dopad s preskokom na druhú nohu. Čiže stojíme tu, na jednu hop a preskočím na druhú nohu a držím. Toto cvičenie už sa snažíme vykonať dynamicky, to znamená, že z dvoch nôh je rýchly dopad a rýchly preskok na druhú stranu. Stojím, raz, dva, postavím rýchlo dole a rýchly preskok. A držím, raz, dva, postavím, hop a rýchly preskok. Držím, postavím, hop a rýchly preskok. Držím, postavím, hop a rýchly preskok. Ten kontakt so zemou pri tom dopadnutí musí byť to najrýchlejšie, ako keby bola tá zem horúca, stojím, dopad, hop, rýchly preskok. Ten trošku udreť do tej zeme a rýchlo sa odrazí na druhú stranu a zastabilizovať tam ten skok a udržať ho pekne, pekne v tom postavení, ktoré sme trénovali už predtým. Vykonáš opäť 5 opakovaní z jednej nohy, 5 opakovaní z druhej nohy. Postupom času môžeš zvyšovať. A posledné cvičenie je mountain climber, kde si v podstate v takomto pore, ako by si išiel robiť kliky, ale nerobíš. A zdvíhaš koleno hore, smerom k lakťu, vytočíš do strany, vrátiš naspäť. Hore, vytočíš, vrátiš. Zase sa snažíš o to, aby nepokrčil som trup, snažím sa ten trup pekne držať. Vystretý, vytočím, vrátim. Hop, pomaly, hop, trup. Jedno opakovanie za druhým, nikam sa neponáhľaj. Opäť môžeš vykonať 5 na jednu, 5 na druhú, prípadne 10 na jednu, 10 na druhú. Zase všetko to závisí od tvojich schopností. Tieto tri cvičenia vykonávaš 2 až 4 série hneď za sebou. Tam nepotrebuješ moc oddychovať. Nie sú to cvičenia až tak veľmi náročné, ale spolu s rozprávaním to môže byť aj celkom náročný tréning, čiže to je všetko. Máme oba tréningy, sme si postupne prešli. Rozpis ovládate, to znamená, že tieto tréningy viete pekne aplikovať pre svojich športovcov a jednoducho progresívne zvyšovať zaťaženie a vieme ten tréning použiť v podstate aj na, povedzme, aj na nejaké mesačné, dvojmesačný cyklus, kde si budeme postupne zvyšovať to zaťaženie. Ako som spomínal, odporúčam ho trénovať, povedzme, 2-3 krát do týždňa a keď môžeme tento tréning použiť aj, povedzme, ako nejakú, nazvem to, rozcvičku pred basketbalovým tréningom, keď napríklad spravíme zo všetkého len jednu sériu. To nás zabere, povedzme, 7 minút, 10 minút, keď spravíme celý tréning len jednu sériu a sme dobre rozcvičení na basketbalový tréning alebo na akýkoľvek iný typ tréningu. Čiže to je to, čo od toho očakávame, že pripravíme ten stred tela, či už ako samostatný tréning, alebo ako prípravnú časť pred tréningom akýmkoľvek iným. Teraz sa presuniem opäť naspäť za počítač. Môžete si prehodiť pohľad opäť na Jakub Chudy 1. A to je odo mňa asi tak všetko a očakávame nejaké otázky. Už sa mi tu, nie to, hovorí Ríško, takže otázky nie sú. Ak niekto máte nejaké otázky, pokojne píšte alebo si zapnite mikrofón a pýtajte sa. Ja si myslím, že sme si vysvetlili asi všetko podstatné a verím teda, že niečo z toho využijete a budem rád, keď využijete. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme zatiaľ. Počkaj, ja si to poprepínam. Dobre, takže Počkaj, prepnem si to.
Tak jedna otázka bola, že vlastne, počkaj, prepínam, že ako presne vlastne by sa malo dýchať pri tých jednotlivých cvičeniach. Ja som si všimol, ty si to pri tých cvičeniach aj hovoril, ale je aj nejaký návod, alebo... Áno, veľmi dobrá otázka. Cieľom takéhoto tréningu, core tréningu, by malo byť to, že vlastne sme schopní dýchať nezávisle od toho, aký pohyb vykonávame. Čiže snažíme sa nezadržiavať dých, to je pravidlo číslo jedna, čiže nesmieme ten dých zadržiavať, nech sme v akejkoľvek fáze, snažíme sa v tej fáze buď nadýchovať alebo vydýchovať. Pravidla, to dýchanie by malo byť, že ťažko sa mi to vysvetlí, hľadám slova, keď prekonávame určitý odpor, by sme mali vydychovať. Čiže keď, poviem príklad, ležím na zemi a na chrbte a nohy idú v smere od tela, vtedy ten odpor neprekonávam, vtedy ten odpor brzdím. Vtedy sa nadýchujem. A keď tie nohy prichádzajú zase naspäť k telu, vtedy vydychujem. Tak to by to malo byť, ale po správnosti a aj ako dobrý taký taká tréningová skúška je, že či dokážem dýchať nezávisle od toho. Čiže idem pomaly nohami od tela a spravím tam aj nádych, aj výdych. Plynuli. Nádych, výdych. Prichádzajú nohy k telu, nádych, výdych. Čiže mali by sme byť schopní dýchať nezávisle od cvičenia, ale z pravidla pri prekonávaní hmotnosti alebo pri prekonávaní hmotnosti tela, ruky, čohokoľvek, alebo aj činky v posilovni, tam sa to vysvetľuje najjednoduchšie, že keď prekonávame hmotnosť, čiže dvíhame niečo, vtedy môžeme vydychovať alebo mať zadržaný dých. V posilke je to trošku výnimka. Pri core cvičeniach nezadržiavame, ale spravidlo výdych pri prekonávaní a pri brzdení alebo návrate, respektíve ceste do nejakej pozície je nádych. Keď by som to vysvetlil pri drepe, smerom dolu nádych, smerom hore výdych. Hej. A rovnako pri mŕtvom ťahu, smerom dole nádych, smerom hore výdych. Čiže takto. Ale pri tých core cvičeniach sa snažíme dýchať nezávisle od cvičení, nezadržiavame dých. Hej. No, z praxe sa to častokrát stáva hlavne u detí, že keď napríklad len plank robia, tak majú tú tendenciu, že zadržať dých, len proste, aby vydržali a to sú tie dôležité veci, že aby sme ich upozorňovali na to, že aby dýchali. Áno, môže to byť presne taká, aj taká trošku, nazveme to, že výzva presne pre to dieťa, že nájdeme nejakú takúto pomerne náročnú pozíciu, lebo ten plank je z toho pohľadu veľmi náročná pozícia a povieme tým dieťaťom teda, že poďme tak dýchame nahlas a nádych, výdych a ich to núti. Lebo vlastne pri nádychu a výdychu nemôžeme mať zaťaté brucho, lebo nás to nepustí až tak do toho nádychu. My potrebujeme akoby uvoľniť ten povrchový sval a držať to na tých hlbokých stabilizačných svaloch, že to dýchanie je v niektorých cvičeniach aj celkom také akože, nazvem to taká progresia, alebo také znáročenie cvičenia a je to najlepšie, čo môžeme tam vlastne pri tom cvičení robiť, že vieme pri tom cvičení aj dýchať. To je kľúč. Áno. A ja som mal ešte takú otázku. Pri tých dopadoch, to už sme sa predtým, myslím, že na tej predchádzajúcej prednáške v decembri, či v novembri to ešte bolo, v novembri, tak už tam sme sa venovali tým dopadom. A prečo je dôležité, aby ruky dávali dozadu pri tom dopade? Aby jednoduché je to v podstate v tom, že aby im to vytváralo taký ten návyk, lebo väčšinou každému výskoku predchádza taký ten kvázi malý protipohyb, kedy by mali ísť tie ruky dozadu a následne skáčeme v podstate do výšky, že pokiaľ nemáme v rukách loptu, z loptov je to o niečo iné, ale o tom sa teraz baviť nejdeme, čiže je to taký zvyk pre vytvorenie zvyku na dobrý švih, a využijte nasmerovanie tej energie smerom hore. Čiže preto tie ruky rád používam tak, že aby išli dozadu. Jasné, že
špecifické pre basketbal, môže byť aj tie ruky držať vpredu, prijať nejakú prihrávku rôzne do strán, nad hlavu, tak odovzdať tam tú prihrávku. Toto môže byť špecifické, ale keď sa zameriavam na ten kondičný tréning, tak tie ruky dávam dozadu, aby to bola taká trošku príprava na ten následný výskok. Lebo krok 1 je dopad, ale krok 2 je už výskok. Áno, áno. Rozumiem. Dobre. No, neviem, či ešte... Tak ja tu nemám otázky v čete, takže keby ešte náhodou, tak dajte otázku. Ale vyzerá, že nie sú otázky. V prípade akýchkoľvek, keď vás napadne dodatočne, tak môžete mi napísať na mail, na Instagram, na Facebook, kdekoľvek budem sa snažiť zodpovedať. A môžem ešte i Ríšo dodatočne poslať v podstate Excel s týmto tréningom a vlastne môžete si prepísať opakovania podľa chuti, prípadne namiesto opakovaní použiť časový interval v závislosti od toho, aký cieľ alebo komu ten tréning dávame. Čiže pre také akože na začiatku je menej viac, radšej menej a kvalitne a postupne vieme krásne po sekundičke, po dvoch, po opakovaní, po dvoch vieme pridávať a zabezpečiť ten progres v tých daných cvičeniach. Áno, ja som to v podstate počas prednášky napísal, že vlastne na Slovak Baskete v tej trenerskej sekcii bude aj to video zostrihané, akože jednotlivé tie tréningy a tam vlastne bude pridaný aj ten dokument, takže tam môžeme teoreticky dať aj ten Excel. Takže bude to... Aha, počkaj, máme tu ešte otázku. Pri cvičeniach, ktoré sa robia do oboch strán, odporúčaš vykonať najprv jednu stranu a potom druhú stranu alebo striedavo? Je to v podstate jedno. Je to v podstate jedno. Niekedy, keď si tam napríklad zabezpečil ten odpor tým, že som tlačil povedzme kolenom do dlane, uh-huh, tak vtedy vykonávam najprv jednu stranu, potom druhú stranu. Z hľadiska učenia je to jednoduchšie urobiť najprv jednu stranu, aby som sa vedel sústrediť na tú jednu stranu a vykonával správne tú a potom druhú stranu a potom už postupom času už je to dobré striedať jedna strana, druhá strana. Je to ako keby koordinačne trošku náročnejšie striedať tie strany, ako vykonávať jednu a potom druhú. Hej, no a u tých detí asi, keď sa bavíme o tom skôr teda v týchto detských kategóriách, alebo teda mládežníckych, tak asi je to potom lepšie, že radšej tú jednu stranu, aby sa venovali tomu správne, teda, aby to vykonávali správne. Často to tam aj odhalí, napríklad, že zistíme, že jedna strana je výrazne slabšia, horšia v nejakom cvičení, tak vtedy v podstate platí jednoduchá zásada, že sa zameriavame na tú horšiu stranu trošku viac. Spravíme tam výdrž o pár sekúnd dlhšiu, pridáme jedno, dve opakovania a malo by sa to časom postupne trošku vybalansovať. Lebo je problém, keď je veľký rozdiel medzi končatinami alebo medzi stranami tela. Príklad v postoji na jednej nohe, tie cvičenia, čo sme robili, stabilitu na jednej nohe, tak tam sa môže ukázať veľký rozdiel v stabilite medzi ľavou a pravou nohou. A tam je kľúčové potom začínať alebo zamerať sa trošku viac na tú horšiu, uh-huh, a tú lepšiu spraviť ako druhu. Áno. Je možné cvičenia kombinovať s inými cvičeniami? Napríklad iné partie pridať cvičenia na nohy, alebo skôr nie, alebo robiť čisto len core v jednom tréningu? Určite. Určite je to veľmi dobré kombinovať. Ako super, super metóda alebo prostriedok je, že povedzme vykonáme nejaké silové cvičenie a namiesto prestávky spravíme nejaké jednoduchšie core cvičenie. Čiže je to veľmi dobrá forma, nazvem to, aktívneho odpočinku aj počas akéhokoľvek iného tréningu. Není to až tak náročné, aby som nevládal potom realizovať ďalšiu sériu čohokoľvek, ale zároveň není to stratený čas, iba odpočinkom a vykonávam nejaké core cvičenie, ktoré musí byť samozrejme náročnosťou prispôsobené tak, aby to tam zapadalo. Alebo poviem príklad, keď vykonávam napríklad drepy a vieme teda, že drepy zaťažujú trošku viac zadnú stranu, respektíve chrbát, zaťažujú trošku viac a zadok,
tak k drepom sa môže hodiť cvičenie, ktoré je zase naopak zamerané na flexory bedra a brucho. Keby opačná strana toho, čo cvičíme. Alebo lepší príklad by bol možno mŕtvý ťah. Mŕtvým ťahom robíme hamstringy, zádok a chrbát a k tomu cvičenie na aktívny odpočinok môže byť práve ten mŕtvý chrobák, kde iba pracujeme vlastne flexia a držanie stabilného trupu. Čiže takúto vieme tie cvičenia použiť ako formu aktívneho odpočinku alebo formu cvičenia do supersérie, aby sme nemuseli mať nejaké prestoje a vlastne robíme dobrú robotu navyše. Čiže áno, určite je dobre to kombinovať. Dobre. No, keď nie sú ďalšie otázky, tak... Ešte možno k tomuto, prepáč, že skončím do reči. Ešte možno k tomuto je práve super, je napríklad, keď teraz skočím do telocvične, že povedzme vykonávame nejaké cvičenie, kde sa beží, ktoré je, nazvem to, kondične náročné, že sa pri ňom v úvodzovkách zadýchame a unavíme to telo dobre, tak potom dať cvičenie, ktoré je práve naopak zamerané na kvalitu a stabilitu. A my tým, že sme unavili alebo respektíve zadýchali alebo zaťažili ten organizmus cvičením A, nejakým behom, člnkovým, čokoľvek, a cvičenie B je to kvalitatívne, kde sledujeme to nastavenie tela, tak je to perfektný stimul v tom, že tam vlastne sa nedá obmedziť, respektíve kontrolovať ten dých, že zadržiavať a sústrediť sa pomaly na dých, pomaly výdych, ale som nútený silno dýchať v tej pozícii alebo v tom cvičení, ktoré realizuje. Aj toto je perfektné, to tam vložiť ako zase formu odpočinku, lebo ono ti to už, ja to nezadýcha ťa to viac. Ty ako keby pri tom cvičení jednoduchej variante vydýchávaš, ale si tie napájať tie hlboké svaly, tie dýchové svaly v tom, povedzme, vhodnom nastavení. Čiže aj tuto sa tie cvičenia dajú vložiť. Mm-hmm. OK. No dobre. Keď nie sú ďalšie otázky, tak v prvom rade ďakujem, Jakub, za spracovanie, za prednášku. A... za účasť. Účasť bola bohatá. Som rád, že sa prišli pozrieť aj športovci a tiež ďakujem veľmi pekne za pozorovanie a možnosť vám niečo povedať. Len mám tu ešte jednu kratšiu otázku, keď môžem. Že hlavne u detí, či nie je lepšie začínať vždy slabšou nohou? Áno. Takže sme odpovedali na otázku. Dobre, takže ešte raz. Ďakujeme Jakubovi za prednášku, ďakujeme všetkým za účasť a prípadne vidíme sa štvrtok, teda štvrtok určite bude tá ďalšia prednáška, ďalšie tréningy, takže nech sa páči, pozývame vás aj v štvrtok a ešte pekný večer. Majte sa, dovidenia. Dovidenia, ďakujem veľmi pekne za účasť.